shromáždili a našli si svoje místečka. Tak, doufám, že vám chutnalo. Měli jste dobrý oběd? Měli jste dobrý oběd, jo? Super. Tak jestli pak s vámi víte, proč jsme dneska tady? Zkuste si někdo tipnout? Jsme tady kvůli rozhovoru s někým. Yes. A ten někdo je Lady Zika, která je tady mezi námi. Ďakujem za privítanie, ďakujem. Tak. Ještě jenom vám řeknu prakticky. Na slajdo budete moct dávat i otázky. Já vám budu si na ty otázky koukat a bude určitě prostor, pokud bude vás cokoliv zajímat, na co se třeba já nezeptal, nebo o čem se Zikou nebudeme mluvit spolu, tak určitě využijte ten prostor a na slido.com můžete pokládat otázky. Jo, a já vás včas vás vyvolám, nebo včas tomu dám prostor. Tak a teďka, Ziko, začneme takovou rozehřívačkou. Řekni mi, dáváš si kafe s mlíkem nebo bez mlíka? Dobrá otázka, ja nepijem kávu. Ty nepiješ kávu? Wow. Nie, pije ešte niekto, alebo skôr nepije niekto kávu? Je tu niekto? No, vidíš. Ty, mám tu pár priaznivcov. Máš tu tým. Yes. Takže seš tým čaj. Áno, tým aj teraz čaj. som mala, no. To je super. A jaký máš nejradši čaj? Ovocný. Super. Ovocný čaj je guilty pleasure mýho dobrýho kamaráda. Tak a teďka už k tématu sociálních sítí. Zase začnu tak zlehka. Zkus nám povědět, kdy jsi poprvé založila Facebook, Instagram a kdy jsi poprvé začala natáčet na YouTube. Tak ten Facebook to už bolo riadne dávno, ale neviem, či myslíš akože osobný, alebo taký, že... Možná osobní, ten úplně tvůj první jako login, který jsi tam měla. To už ani neviem, že koľko... To sme mali dosť málo rokov, lebo Facebook bol ešte trendy, keď my sme boli mladší, teraz už tam asi moc vy mladší nie ste, ale my sme si ho zakladali, mohla som mať možno tak 13, 14, už si nepamätám presne. A potom vlastne tie moje osobné profily, čo sú kvázi aj doteraz, tak to bolo približne v tom roku 2014-15. Ako môj YouTube, to viem, že som si 2015 založila, takže už viac ako 8 rokov. A tak, no, to bolo niekedy v lete, sa mi zdá. Maj, tak nejak, no. Wow, tak to už upoťaný kus cesty, jo? Yes, už všelijaké fázy boli, aj vizuálne, aj duchovné takto, takže hej. Super. A možná třeba můžeme vrhnout na tu první otázku, kdy vlastně došlo, protože ty jsi byla na sociálních sítích aktivní ještě předtím, než vlastně došlo k tomu tvýmu obratu, jestli to chápu správně. Ano. Tak jestli by si mě a osazenstvu mohla popsat vlastně, kdy tomu obratu došlo a proč přišel ten zlom, že se pak na sociálních sítích začala víc sdílet o Kristu. Jestli bys to mohla nějakým způsobem popsat ten svůj příběh. No, ja som vlastne vyrastala v kresťanskej rodine, čiže bolo to také možno aj viacerí z vás, aj taký prieskum, že kto z vás už je od malička tak, že rodičia ho vychovávali, viedli k viere. Môžete zamávať, trošku vás vidím. Asi väčšina, pozerám, že super. Takže máme niečo spoločné a ja som to mala vlastne tak ako väčšina z vás, ale potom postupne počas môjho života ako aj viacerí, tu máte možno taký nejaký vek, ako kedy som aj ja rozmýšľala, že čo ďalej s vierou a s mojim životom. A práve keď som mala približne okolo tých 18 rokov, tak som úplne prestala chodiť do cirkvi. No a stalo sa to z viacerých dôvodov, že do môjho života začal vstupovať hriech. Začala som ísť na tú trať, že party, chalani, alkohol a tak ďalej. A ja úplne viem, čo to je vyrastať práve v mládeži a tak. A jeden aj z dôvodov, prečo som prestala chodiť do cirkvi, bolo to, že sa mi pokazili vzťahy s kamoškami. Takže myslím si, že je veľmi dôležité aj tie vzťahy v cirkvi si budovať a mať kamarátov z cirkvi, či už kamošov, kamošky, aby ste mali pevné vzťahy s nimi. A je skvelé, že ste aj na akcii, ako je táto, lebo tak si budujete vlastne tie vzťahy. A je to úžasné, takže určite je to dôležité. A pokiaľ nastane nejaká issues, proste nejaká vec, tak základ je komunikácia, aby ste si to čím skôr povedali, proste sa stretli, aj keď to nemusí byť možno príjemné, ale je to veľmi dôležité. A ja nakoľko sa stali teda tie veci aj s kamoškami, potom som začala vlastne takto ísť na tú, ako hovoria kresťania, svetskú cestu.
tak postupne som prestala chodiť do cirkvi a keď som to oznámila rodičom, tak vôbec neboli z toho nadšení, boli smutní, ale čo úplne na nich tak obdivujem, alebo za čo som bola taká vďačná, že ma nenútili, alebo neboli takí, že nie, musíš chodiť do cirkvi a pôjdeš, lebo inak pôjdeš prejsť domu, to vôbec tak to nebolo, že dali mi tú slobodnú vôľu, lebo aj Boh dáva slobodnú vôľu, ale akože som veľmi vďačná za nich, lebo takú lásku, akú mi oni dali, tak to je extrém. No a za tie 4 roky, čo som vlastne bola vo svete, jak my hovoríme kresťania, sa udialo aj veľa ťažkých situácií, a postupne sa to začalo nabalovať. Že ono na začiatku to môže vyzerať super, že akože sloboda v úvodzovkách, ale vieme, že pravú slobodu máme len v Ježišovi, lebo na začiatku sa to môže zdať, že wow, teraz môžem ako všetko, ale aj keď nám Boh dal nejaké pravidlá, tak nie preto, aby nás nejako obmedzoval, ale aby nás chránil. Takisto ako rodičia, keď nás vychovávajú, tak chcú nám to najlepšie a takisto náš nebeský Otec nám chce to najlepšie, ale častokrát to tí možno mladší ľudia pochopia až neskôr. A je skvelé, keď to už chápete teraz a preto vám to aj ja hovorím, keďže som to zažila. Teraz mám vlastne 26 a v mojich 18 som teda šla tou inou cestou. No a na začiatku to bolo fajn, ako som spomínala, sranda, všetko, pohodička, party a tak, ale ja som len mala na mojom srdci tie nálepky, že snažila som sa ich niečím zalepiť. A aj keď vlastne ma poznali ľudia už potom na nete, lebo presne aj v tom období som začala tvoriť práve na sociálnych sieťach, že začala som aj tomu dávať tú prioritu, prednosť vlastne. A tým pádom všetky tie okolnosti, ako party, sociálne siete, tie veci s kamoškami z cirkvi, ma vyústili k tomu, že som úplne stopla. A bolo to také náročné obdobie postupne, že začali prichádzať aj úzkosti do môjho života a tá samota, že ja aj keď som mala okolo seba ľudí a vlastne mala som v tej dobe aj priateľa a ľudia ma poznali z netu, strašne veľa, vtedy bol asi najväčší hype na YouTube 2018, že som mala také dlhé, farebné vlasy, jednorožci a možno si to niekto aj z vás pamätá, tak práve vtedy som sa cítila mega sama, že síce som sa na nete ako usmievala a vždycky som bola proste veselá, ale jedna vec je to, čo je na sociálnych sieťach a druhá vec je tá realita, že ako sa cíti človek, keď je sám doma. A ja aj si pamätám, že keď som bola na intraku, tak častokrát som plakala po nociach a tak, lebo som nemala vlastne Boha v srdci, že mala som tam to prázdne miesto a každý človek túži fakt po vzťahu s ním, aj keď si to nechce možno priznať. No a ten zlom u mňa nastal, keď som sa presťahovala do Prahy, že som si uvedomila, že ja raz budem stať pred Bohom, tak ako som aj hovorila včera na námestí, takú skrátenú verziu toho svedectva a že to je fakt vážna vec, lebo my nevieme, kedy sa náš život skončí, aj keď sme možno mladí, nevieme, kedy proste bude náš posledný deň a je dôležité mať to vyriešené s Bohom. A sa to volá, že istota spasenia a ja som to vtedy nemala a keď do môjho života prišli také situácie, ako že napríklad sme cestovali a lietadlo začalo mať turbulencie a začali sme fakt prudko klesať dolu a rôzne také životné situácie, tak som si povedala, že wow, že keby teraz sa skončí môj život, tak ja nie som v pohode s Bohom a nebolo by to vôbec OK. A prišla taká bázeň do môjho srdca a to bolo viac rôznych situácií v mojom živote. Takže ja som sa teda rozhodla v tom roku 2020, teraz to budú 4 roky, čo takto nasledujem Boha, ísť za ním naplno a fakt som za to šťastná a vďačná, lebo to bolo najlepšie rozhodnutie v mojom živote. A odvtedy, kedy som sa takto vrátila fresh ako naspäť, tak to je úplne niečo iné ako tá časť, kedy som v tom vyrastala. Lebo vtedy som to brala ako samozrejmosť a možno aj ty tu práve sedíš a berieš to, že tak ja v tom vyrastám, rodičia od malička ma berú do cirkvi a je to proste fajn, ale možno si nezažil nejaký zážitok s Bohom a tak ti prajem a žehnám, aby fakt si ho zažil možno aj tu práve na tejto konferencii si prežil včera, dnes, alebo ešte zažiješ tú úžasnú chvíľku s Pánom. A fakt je to o tom osobnom vzťahu, že každý z nás si to musí zažiť s ním sám. Lebo nemôže sa to preniesť cez rodičov, cez kamarátov. Oni nám to vedia síce sprostredkovať, čo je úžasné a za čo som im extrémne vďačná. Ale fakt som si ja musela zažiť ten Boží dotyk a keď som to zažila na mojom živote a v mojom srdci, tak už nič proste sa nedá nahradiť tým a ako je tá chvála, že už nikdy späť. Takže asi tak, skratke. Tak som mega rada. Čiže to je tá part svedectva. A teraz asi k tej časti s tými sieťami. Myslím, že tam si sa pýtal, že kedy som začala teda zdieľať o Bohu.
A ono to bolo pomerne dosť skoro po tom, čo som sa k nemu vrátila, ale ešte aj to by som dodala, že ten môj návrat trval približne pol roka. Takže to nebolo také zo dňa na deň, že by som si povedala, teraz budem s Bohom a už všetko hneď to. Ale veľa vecí v mojom živote ešte sa menilo tak nejak postupne. Viem, že aj veľa ľudí sa za mňa modlilo z cirkvi a rodičia sa za mňa extrémne modlili, takže to vás aj chcem pozbudiť, že keď aj máte možno nejakých kamošov, ktorí boli v cirkvi, odišli, alebo máte nejakých kamošov neveriacich, tak tá modlitba vo viere, nie nejaká naučená, odrecitovaná, ale vo viere má extrémnu moc a ja som príkladom toho, že ľudia, ktorí sa za mňa modlili, tak vďaka Bohu som proste tu teraz s vami a môžem zdieľať toto svedectvo nielen s vami, ale práve aj na tom internete, o čom sa vlastne ešte budeme baviť. Takže tým, že pol rok bol ten nejaký proces a u mňa to bolo také postupné, že som si postupne začala čítať Bibliu, vlastne novú zmluvu, pár veršov, išla som od Matúša a takto postupne som začala potom hltať Božie slovo, že keď už začal ten rok 2020, tak som začala úplne extrémne čítať a to je základ, že proste Božie slovo je základ a naučiť sa čítať ho každý deň, pretože veľmi veľa kresťanov nečíta Bibliu, čo som bola aj v šoku, alebo taká smutná. A to som vlastne bola aj ja predtým, takže chápem zároveň. ale hej, lenže keď už fakt ako spoznáte Boha, takže real, a viem, že aj vy poznáte Boha, ale že túžite fakt hľadať jeho tvár, slúžiť mu a vtedy je extrémne dôležité byť v tom Božom slove za každej situácie, či proste si happy, či si smutný, takisto modlitba. Modlitba je rozhovor s Bohom, nie je to niečo naučené, že len večer sa minútku pomodlím, aj to je super. Ale je skvelé, keď trávime fakt čas s Bohom, že je to úplne vidieť aj na živote toho človeka, keď dáme Bohu napríklad, že 5 minút z nášho dňa, alebo mu dáme pol hodinu, hodinu. Hej, a to je stále ako keby malo v tom ponímaní, že máme 24 hodín. A častokrát práve aj mladí ľudia sú, keď už sme o tom lifestyle na sociálnych sieťach, samozrejme aj ja, ale to sa ešte k tomu dostaneme a si vezmime, že ako dlho sme na Instagrame, TikToku a tak a ja tiež si to častokrát uvedomím, že swipujem na mobile, potom si všimnem, že aha, že ja už pol hodinu tu proste pozerám nejaké videá a potom také uvedomenie, taká bázeň, že keby o mnoho lepšie bol proste, keby ten čas strávim s Bohom. A že to je také fakt si tak pripomínať a potom, keď už idem do toho času s Bohom a si to porovnám, tak to je 100-násobne, ani sa to nedá vyčísliť lepšie, keď som v čítaní Božieho slova, alebo sa modlím, wow, aké ticho zrazu, fajne, tak je to úplný rozdiel, že aj keď sa to tak nemusí na prvý pohľad zdať, ale nám to vie toľko veľa dať a potom to, čo my získame z toho Božieho slova v tej modlitbe v čase s Pánom, vieme dávať ďalej. Lebo podľa mňa veľa možno ľudí ani nevie rozdávať, či už to svedectvo alebo celkovo, lebo najskôr oni musia, svedectvo samozrejme majú, ale to, aby rozdávali, musia prijať od Pána. Jasne. Takže toto je dôležité, aj taký návod, že vás pozbudzujem, keď sa rozhodujete, alebo keď budete niekedy niečo šerovať a ten Christian lifestyle, tak je veľmi dôležité, aby ste v tej skrytej komórke primali od Boha. Mně se moc líbí, co říkáš, že když člověk se setká s tou bezpodmínečnou, přesahující boží láskou, tak je to něco, co ho úplně jako obklopí, změní jeho podstatu. A pak, když se člověk sytí božím slovem, tak přesně jak je psáno, že Ježíš vlastně říká, že z toho dobrého pokladu ze srdce dáváme to dobré. Že když se sytíme tím dobrým, tak pak, když se necháváme naplňovat boží lásku skrze přesně čas strávený v modlitbě, ve chvále, v božím slově, tak automaticky to chceme sdílet dál a vynášíme to dobrý, co máme prvně v srdci, prvně to tam musíme dostat, pak to už vynášíme ven. Jak to vlastně pro tebe, co to vlastně pro tebe prakticky znamená? Nebo jak ty vlastně prakticky šíříš Krista, jak už je to na TikToku, nebo Instagramu, nebo YouTubeu, co to pro tebe znamená prakticky? Ať už je to, kolik ti to stojí času, úsilí, fotky, videa, co to znamená vlastně prakticky pro tebe? Tak ja ešte možno sa vrátim aj k tomu príbehu ohľadom toho šerovania na sociálnych sieťach, lebo to som ešte vlastne zabudla dopovedať. A bolo to teda pol roka, cca ten návrat trval a 2020 som sa úplne rozhodla, že teraz budem s Bohom
a chcem žiť úplne pre neho a zanechávam proste to staré pominulo, nastáva nové. A bolo to tesne vlastne pred koronou, lebo potom už bol lockdown a tak myslím, že 2020 ten cca marec, apríl, tak nejak na prelome sa mi vidí. No a ja som to moje prvé video ako svedectvo na YouTube dala v roku 2020 v marci. Že niekto by si možno povedal, že 3 mesiace s Bohom a už tu ide točiť niečo, ale ten proces bol predtým ešte celý pol rok, takže to nebolo také, že prvoplánové, že teraz tu ideme niečo natáčať a hlavne ja som mala takú fakt túžbu v srdci zdieľať to so všetkými, lebo presne, ak som začala čítať extrémne Bibliu a potom už nie tak, že po pár veršoch, kapitolách, ale úplne som hltala slovo, tak som vedela, že to je to, čo nám Boh dal na starosť, že my máme činiť učeníkov a kázať tú dobrú správu o ňom, šíriť evanjelium. A práve tým, že ja som bola dlhé roky na sociálnych sieťach a tam som zdieľala ten môj život a vlastne tiež lifestyle, lebo veľká časť je aj ako entertainment a také funny veci, ale aj rôzne točím veci ako fashion, lifestyle a tak. Tak toto sa stalo neoddeliteľnou súčasťou môjho života a taký silný veľký krok, že ako niekto, keď točí coming out alebo niečo také, tak ja som dala proste, že ja žijem s Bohom a nevedela som si to nechať pre seba, že proste nielen na tej online rovine, samozrejme aj v blízkom kontakte s ľuďmi, že videli tú zmenu, alebo som rozprávala o tom všade všetkým vlastne, s kým som sa stretla, dokým potom nebol lockdown a tak. A to bolo aj na tom super, že vlastne počas toho, ako bol ten lockdown, tak sme začali aj službu, že hneď ako som sa aj takto obratila na začiatku, sme začali aj Salvation Crew, možno niektorí poznáte, a tam sme mali rôzne skupinky mladých ľudí, s ktorými sme začali tvoriť práve také evangelizačné videá. A preto som chcela aj takú nejakú skupinu, pretože to nie je len o jednotlivcoch. Samozrejme, že Pán Ježiš sa pozerá jednotlivo, ale sme cirkev ako telo a potrebujeme seba navzájom. A síce je to možno niekedy jednoduchšie, keď človek tvorí veci sám, lebo nemusí sa s nikým dohadovať a tak, ale Boh nás stvoril do vzťahov, stvoril nás aj do toho, aby sme boli v manželstve a tak, a tam už musíte komunikovať a je to super, takže sa navzájom doplňate. Takže aj vás chcem pozbudiť, že keď možno neviete, ako zdieľať tú vieru, šerovať, tak môžete začať spolu ako skupinka a podporiť sa navzájom, že robí niečo také, keď ešte neviete, ako do toho ísť, alebo možno nie ste úplne zatiaľ taký odvážny, čo vám žehnám tú odvahu, lebo chce to fakt veľa odvahy od Pána, tak môžete začať spolu. A to je podľa mňa super taký návod, že aj keď budete len dvaja na začiatku, my sme tiež začali ako 3 dievčatá vlastne a potom sa to rozrastalo a rôzni ľudia, rôzne skupinky, niektorí prišli, niektorí odišli, ale vidím fakt to ovocie, že Boh si používa ten obsah. No a čo teda prakticky to nejak tak znamená, ako si sa pýtal, tak najskôr potrebujem mať ten nápad, že čo chcem vlastne povedať, vyjadriť ľuďom a ja sa teda hlavne modlím za múdrosť od Pána, za tú kreativitu. A tam, keď sa takto modlievam, tak prichádzajú potom nápady zo všadiaľ, že to je také super, že pozorujem, zapisujem si to, príde mi niečo, alebo hlavne sa snažím tak spontánne zdieľať to, čo ja zažívam s Bohom, že trebárs čítam nejakú kresťanskú knihu, alebo mám nejaký kresťanský film, alebo idem niekde, napríklad včera som dala na story, ako sme boli na worshipe vonku a tak. A už práve som si to trošku aj selektovala, že v poslednej dobe dala som si zvlášť taký Instagram zameraný len na vieru a volá sa Story with Jesus, môžete sledovať, keď chcete. A preto som to tak aj rozdelila, lebo som si všimla, že veľa ľuďom na tom mojom hlavnom profile a celkovo to už začalo liesť na nervy, že Zika, ty mega zdieľaš o Ježišovi a všetko, už celá tvoja personality je Boh a tak. A ja, že no veď hej, no. Duch Svätý je vo mne a akože ja to beriem ako pochvalu, oni to mysleli v zlom, ale nechceme zároveň znechutiť nejakých ľudí, lebo samozrejme, že aj neveriaci, aj kresťania mi dávali rôzne feedbacky a dokonca aj kresťania niektorí, že už dáš tu mač toho, že už je to, že fúha, no tak to už je zaujímavé, ale to som práve že ešte povedala, že ja dávam ešte iba nejakú časť toho, lebo kebyže dávam fakt všetko, čo prežívam s Bohom, tak to bol riadny spam. Takže takto som sa rozhodla to rozdeliť a na ten hlavný profil stále dávam veci, ale už to tak ako keby dávkujem, by som povedala. Takže
je to super a môžete si vytvoriť buď svoju vlastnú platformu, čisto nejaký kresťanský účet, keď nad tým rozmýšľate, čo vás pozbudzujem, alebo kľudne aj na svoj osobný, lebo vlastne ja to preto zdieľam aj na tom mojom osobnom, lebo je to súčasť mňa. Ale zároveň pre tých, ktorí sa o to zaujímajú viac, tak je špecifický tento profil a videá teda sú také, že trošku dlhšie to trvá, ale viete začať napríklad aj nejakými textami, že dáte si nejakú grafiku a nejaké popisky, ak nechcete ešte natáčať, lebo nie každý je zvyknutý na to a veľa ľudí, aj mladých ľudí, presne teraz sme odbehli aj na jednu konferenciu, čo je tu o identite, tak najskôr potrebuje prijať tú identitu, že sú áno Božími dcerami, synmi, lebo veľa aj mladých ľudí a myslím si, že aj v kresťanských kruhoch, len sa až tak o tom nehovorí, nemajú seba radi a tak, ale to je veľmi dôležité, že sa prijať a to myslím v kontexte toho videa, že častokrát ľudia neradí sa počúvajú, neradí sa na seba pozerajú, čo ja som bola taká v šoku, lebo ja som s tým nikdy vďaka Bohu nemala problém, ale tak chcem pozbudiť aj vás, že ste úžasný, originálne stvorení a každý z vás je niečím výnimočný, špeciálny a že Boh vás tak úžasne stvoril, že máte úžasný vizuál a úžasný hlas a keď vám niekto povedal opak, tak sú to proste len klamstvá, takže nenechajte sa odradiť, keby ste aj chceli robiť v budúcnosti videá. Môžete začať teda tými grafikami a tak, ale to video je predsa len niečo osobnejšie, že viac tam vieme ukázať aj tú tvár, tie emócie, že myslím si, že oveľa lepší komunikačný prostriedok ako audiovizuálny je teda aj to video, kde máte aj zvuk, vašu tvár a je to také viac autentické. Takže je to na vás, ako začnete, ale určite vás do toho pozbudzujem a ja verím aj v to, že keby viac začne byť práve takto mladých ľudí, čo šerujú svedectvá evanjelium, tak už by neboli až také posmechy na internete, lebo teraz možno stále vidia 2-3 ľudí, čo zdieľajú mňa, Veroniku divokú tvorkyňu, Káli, pár proste ľudí teraz začala cloudy tvoriť. Jednodušší utočiť na pár, než na hodně. Ale keď zrazu vieš, príde tá armáda, čo my sme aj Boží deti, ale sme aj nevesta, aj armáda a zrazu budú, že wow, že ich je tak veľa, veď už len v tejto miestnosti ani všetkých nevidím cez tie svetlá, je nás tak obrovsky veľa a keby aspoň každý druhý človek dal niečo vonku a každý z vás má svedectvo. Aj keď si možno myslíte, že ja som vyrastala v kresťanskej rodine, tak určite ste mali nejaké up and down a ani ja nemám nejaké, že wow svedectvo, ako niekto príde, že pral som drogy a toto takže nemyslíte si, že vaše svedectvo je niečo menej. To vás tiež chcem pozbudiť, že každý má originálny príbeh a každý z vás si niečo zažil a chcem vás pozbudiť, aby ste to zdieľali s ľuďmi, že čo pre vás Ježiš osobne spravil, lebo práve niekto sa vie nájsť v tom vašom svedectve. Takže si nemyslíte, že ja to nemám zaujímavé, práve naopak. Určite. Mně se moc líbilo, co jsi řekla, že to bylo vlastně, když to řeknu takhle, takový jako spíš jako strategický rozhodnutí. A že si do toho nešla sama. Že si do toho šla už s tou jakoby modlitební podporou a že si do toho šla i vlastně i s tou technickou podporou, která, že jo, pak když už ten content dostane na nějakou určitou úroveň, tak už to vlastně člověk nemůže moc zvládat sám, ale je potřeba nějakou jako praktickou pomoc s tím natáčením a tak dále. Ale moc se mi líbí, že to bylo takový fakt jako cílený rozhodnutí a že jsi do toho šla už dopředu s tou modlitební podporou, že jsi do toho nešla sama, ale že jsi měla prostě lidi, kteří za tebe, holky, kteří za tebe modlili, podporovali tě. A to vnímám jako velmi, velmi důležitý. Nejít do toho sám a mít lidi, kterým můžeš věřit, se kterými si můžeš sdílet, když je to těžký, náročný, poprosit o modlitby a mít takový to měkký místo, kam můžeš dopadnout, protože si dokážu představit, že to je i často velmi tvrdý svět tam online. A to je možná ta moje další otázka, jak se vypořádáváš, protože samozřejmě, jak jsi i zmínila, tak ty tvoje followers nebo ty lidi, kteří tě sledovali a byli zvyklí tě sledovat i z toho tvýho vlastně starého života, co staré pominulo, je tu nové, díky Bohu, tak vlastně se už je i trošku jako štvalo nebo iritovalo to, že jsi sdílela Krista na jejich jakoby poměr příliš moc na tom svém profilu. A začali na tebe útočit, psát komentáře, Bůh ví co všechno. A jak zvládáš tu kritiku? Tu často velmi negativní, těžkou kritiku? Tak ja som dosť taká citlivá osoba a na začiatku to bolo aj také náročné, že zároveň aj prišla veľká podpora od
kresťanov a noví ľudia, noví kamaráti, myslím teraz ešte v tom roku 2020. Takže prišlo aj veľa úžasných vecí, ale aj veľa ľudí bolo v šoku, keď som videla to video, že čo to je a niektorí fakt aj rovno unfollow a tak, to ešte boli tie miernejšie prípady, ale niektorí fakt aj, že nenávistné komentáre, extrémny hejt. A potom už keď to začínalo byť také, že pár ľudí aj natočili nejaké reakčné videá, lebo ono je to iné, keď to človek že číta nejaký koment, ale keď príde aj, že nejaký reakčný kanál na teba niečo natočí a rozpráva tam nejaké veci, tak to bolo také dosť náročné pre mňa prvýkrát, keď prišlo nejaké také video. Ale vďaka Bohu presne tak, ako si hovoril, že v tie momenty boli tam dievčatá a akurát keď som to ja našla, objavila, že je také video, vzniklo, tak ja som tedy ešte bývala z Andy, ešte tam bola Svetluš, ďalšia kamoška a proste sa na mňa modlili a to bolo také úplne, že wow, že vždycky je úžasné, že máme Pána, ale je skvelé aj práve takto, že cirkev a že navzájom sa vieme za seba modliť, aj keď príde náročná situácia, že sú tam ľudia, ktorí pri tebe stoja. Takže toto je určite dôležité mať okolo seba takých ľudí, či už by to boli rodičia, alebo nejakí vedúci mládeže, alebo takto kamoši, tak je to skvelé, že máš komu zavolať, máš sa s kým zdieľať, že nie si na to sám. A my vieme, že nie sme, lebo Boh je vždycky s nami, ale je super aj keď ťa môže niekto objať, pozbudiť, podporiť. To je úžasný. Takže takto. A potom som už sa nejako otriasla, že teraz už aj keď prichádzali nejaké komentáre v tom období potom, tak už sa nad tým pousmejem, aj zvyknem ako práve odpovedať s takou láskou, že keď niekto napíše niečo zlé, tak proste, že mu odpíšem, že Boh ťa miluje, alebo maj pekný deň a niečo, že takedy sú až oni z toho zaskočení. A častokrát, aj keď niekto napíše nejaký hejt, tak ja sa modlím za toho človeka. Že presne Pán Ježiš nám podal návod, že čo máme robiť, že milujte svojich nepriateľov. To je veľmi praktický. To som presne na Instagram minulé story with Jesus dala, že keď nám Ježiš povedal, že milujú svojich nepriateľov, tak taký slow-mo efekt s takou mašličkou, no to taký trendy sound na TikToku a že akože Boh ťa miluje, že no proste, môžete si pozrieť, tak toto je divné. A tam, že keď Ježiš povedal, že milujú svojich nepriateľov, tak že vieš, takto. A tam takto vysel koment, že akých nepriateľov, hej, to nepochopili, lebo takedy tie kresťanské verše sú také, že nie všetci ich chápu, neveriaci, ale hej, je to super, že ja neberiem akože hejterov ako nepriateľov, aby ste to zle nepochopili, ale že takto k tomu trošku prirovnávam, že tých, ktorí mňa nemajú radi, tak ja mám mať rada a mám im žehnať. Takže vlastne sa za nich modlievam a verím, že Boh pracuje na ich životoch, lebo sú aj určité mená a ľudia, ktorí si aj pamätám, že vždycky napíšu ten zlý koment po nejaké kresťanské video. Po tie akože klasik videa v pohode, to skoro nič. Ale keď je to o Bohu, tak prídu a vlastne sa za nich modlím, že to je také, že už aj viem ich nickname alebo meno a verím, že Boh pracuje na ich živote a vlastne si tak uvedomujem, že oni keď sa tam vracajú k tomu kresťanského obsahu, tak musí sa ich to nejako dotýkať. Lebo to aj vlastne hovoril, myslím, že niekedy nejaký kazateľ, že vždycky tá reakcia, keď je, tak je fajn, že to s človekom niečo robí, že keď je pozitívna alebo negatívna, že niekto, kto je taký chladný a nič, tak proste ide ďalej, swipne a nič. Ale keď to už vypôsobí niečo a častokrát aj tí, čo najviac proste oporujú, hejtujú, tak potom raz sa tak zlomia, že Boh ich tak zlomí a idú do vzťahu s ním, takže dôležité je modliť sa za nich a môže to byť oveľa skôr, jak si myslíme. Moc děkujem. Já si myslím, že teďka vezmeme otázku z osazenstva. Chci vás moc pozbudit, abyste psali svoje otázky, cokoliv vás zajímá, co třeba i na co už jsme třeba, na co jsme už narazili, nebo na co jsme ještě nenarazili, tak se můžete určitě ptát. A otázka, která má nejvíc lajků. Jak se ti daří odpočívat při tom všem, co děláš? Jak balancuješ službu a odpočinek? To je super otázka. Hej, častokrát ja som hlavne taký človek, že ja fungujem, že si dám taký akoby to-do list a na každý deň, že mám nejaké úlohy a to si potom odfajkujem. A snažím sa, že čím viac za ten deň splniť. A dakedy som na seba taká strašne prísna, že teraz som nesplnila toto, tak som taká, že no super, že nesplnila som dosť úloh, ale je to fajn, že viem si to aj preložiť do toho ďalšieho dňa, že je dôležité fakt si oddychnúť a
ja kedy mám toho veľa, ale musím si presne povedať, že no, tak teraz už idem spať, alebo no, tak teraz už budem sama, že proste úplne také rázne rozhodnutie rýchlo spraviť, lebo viem, že keď to nespravím tak rázne, tak by som ešte 3 hodiny robila, strihala alebo tak, takže rýchlo vlastne si povedať, že no, tak teraz už. A takedy je to také, že človek sa potrebuje hecnúť, že napríklad teraz som vedela, že budem 2 dní akože mimo Prahy, čo vlastne už včera sme tu boli aj dnes, takže som potrebovala nejaké video dokončiť, čiže som ho dokončila. A teraz tu vlastne som akože oddychovala, že nestriham videa. Vlastne no včera v noci som tiež strihala na mobile, ale že je to také, že mám aj dní, kedy fakt, že si to vyhradím a je to dôležité, lebo aj pán nám povedal, že máme mať taký šabát, máme mať oddych a keby človek neoddychoval, tak by nevydržal dlho proste. Takže toto je dôležité. Ale nemám v tom úplne úprimne nejaký systém. Že takedy to je až také, sa to vyhrotí, že musím si oddychnúť, že už som taká unavená, že tak idem spať. No, rozumím. No. Kolikrát ten čas na ten odpočinek je ten čas, který se člověk musí nejvíc ukrást, protože je to ten čas, o který mají všichni zájem a všechno o to má zájem, takže se ten čas vlastně musí úplně ukrást, aby mi ho nikdo nevzal. A to vás chci pozbudit, ukradněte si čas na odpočinek, protože je tolik věcí, co se ho bude chtít vzít, si musíte se prostě ukradnout. Je to fakt tak, člověk si fakt musí ukradnout ten čas na odpočinek. A dokážeš nějakým způsobem třeba i se sumírovat denně, kolik ti jakoby vlastně tvoje práce, protože je to i vlastně de facto tvoje práce, kolik ti to zabere času v hodinách. Jestli je to takový standardní 8hodinový úvazek, nebo jestli je to náročnější, dokážeš to nějakým způsobem takhle podat? Ono to je dosť také náročné vyčísliť pri Ono je to fluidní, veď, že sa to pořád jako mění. Pri tých videách to je často, keď niekto sa ma pýta s kamošou, alebo tak, že no, koľko dlho ti to bude trvať, to strihanie, a ja, že neviem, lebo to proste môže byť hodina, môže to byť 3 a tak, že to závisí vždycky od videa a tak, že aké je dlhé a niekedy, keď ich mám fakt, že viac, tak je to dlhšie, ale závisí aj od dĺžky toho materiálu, že napríklad, keď ten materiál má, čo ja viem, polhoďku alebo viac, tak ešte dlhšie musí sa človek cez tie zábery prekusnúť najskôr a potom už robiť ten čistý strih. Takže veľmi ťažká otázka, na ktorú neviem presne odpovedať, lebo je to také individuálne, že sa to mení a tak. Chápu. Co mě zajímalo, ty jsi vlastně už i trošku nakousla, že došlo k takovému rozdělení, že si vlastně separovala účet, který je vlastně jenom o Ježíši a že tvůj účet, který je hlavní, tak i tam Ježíše máš, ale už v nějaký, jakoby, jak to říct, formě nebo míře, aby to neodradilo ten jakoby following, který tam už máš. A mě by moc zajímalo, jakým způsobem balancuješ ten content, protože když se lidi jakoby konou na tvůj content, tak abych to správně podal, to není vůbec jakoby útočná otázka nebo nic takového vůbec, ani v nejmenším. Žádný hate, dobré. Žádný hate vůbec, tohle je hate-free environment. Ale když se člověk jakoby koukne na tvůj profil, tak vidí hodně přesně jakoby různých fashion doplňků, vidí vlastně hodně tvojí krásu a mě by zajímalo, jakým způsobem ty balancuješ vlastně přesně ten obsah, ten content, do jaký míry dáváš vlastně sebe, do jaký míry dáváš Krista nebo marketing, tyhle ty věci. Jestli máš na to nějaký systém, nebo jak se s tím vypořádáváš? Tak ja nemám na to úplne nejaký špecifický, že teraz toľko a toľko percent, veď preto som si vlastne aj založila ten profil. A tam presne išlo o to, že keďže je to aj moja práca a keď sú nejaké spolupráce s firmami, tak zatiaľ to aj tak beriem, že môže to byť aj iné napríklad za rok, 2, 3, lebo nevieme, že čo pán má nachystané, pripravené pre nás, že kebyže robím napríklad full-time misiu a viem, že mám robiť to, tak úplne by sa zasa zmenil život, svet a rôzne veci. Takže nemám to presne tak nejak rozvrhnuté a ja som hlavne dosť taký spontánny umelecký typ. Takže na mňa nejaké že tabulky a takéto veci moc nejdu. A tak, no, čiže neviem tiež úplne. Já se možná zkusím zeptat takhle. Cítíš se někdy jakoby pod tlakem, že vlastně ten following, který tam už máš a on má samozřejmě logicky nějaké očekávání, že jo? Ty lidi, kteří tě sledují, mají nějaké očekávání, že uvidějí nějaký content na tvém profilu nebo který budeš sdílet. Cítíš se někdy pod tlakem, že tam třeba jakoby, ne, že musíš, ale
tlak dávat něco, co bys třeba ty už jakoby vyloženě nechtěla, nebo rozumíš, nebo... Asi chápem, čo myslíš. No ja tým, že to mám také voľné, čo je mega super, tak ja si tam dávam ako keby čo chcem, kedy chcem. Že nemám žiadne nejaké také zmluvy, že toto môžeš dávať, nemôžeš. A to možno tak minulý rok sa také v podstate stalo, že nejaké ako keby firmy alebo určití ľudia, už to bolo cez ich hranice, keď som vzdelala niečo o Bohu. A ide o to, že potom už je na tom človeku, že či chce ísť ako fakt, že za Ježišom a zdieľať tie hodnoty, alebo sa rozhodne ustúpiť. A ja som teda neustúpila a vlastne potom to malo nejaké určité následky, ale určite to neľutujem, aj keď to bolo náročné obdobie, ale Boh ma vtedy naučil a budoval môj charakter. Čiže nemám to tak ohraničené, že tak teraz musím tvoriť ten obsah, aby som sa nejako zapáčila ľuďom alebo niečo také. Ja ten obsah tvorím kvôli tomu, akože ten mimo Pána Ježiša, lebo ma to baví a že viem, že napríklad niekto môže prísť na môj profil a zatiaľ ho zaujímať a baviť tá časť, ktorá napríklad nie je o Bohu a skrze to potom, keď sa začne viac zaujímať alebo nejak začne mať vzťah so mnou, tak môže byť zdieľanému aj to trebárs. Lebo sú fakt dva také možno typy, že buď by ste tvorili čisto kresťanský obsah a že je kvázi taký možno kresťanský influencer, alebo ako to nazvať, alebo môžete robiť to, čo vás baví, že v podstate teraz sme sa rozprávali o tom aj s jednou kamoškou, že rada by aj tvorila niečo, čo ju baví a do toho dávať vlastne to evanjelium. Lebo častokrát potom možno preto aj odsudzujú kresťanov, že len si myslia tí ľudia zo sveta, že veď vy len Boh, akože veď áno, že to je vlastne naša priorita, number one, ale že vlastne aj tak chcem ukázať, že veď aj keď si kresťan, môže ťa zaujímať umenie, móda, fashion, sranda, proste, že si normálny človek a podľa mňa v tomto to je také fajn, že vlastne vidia, že nie si nejaký uzavretý a že 24 len, aj keď by to bolo strašne super a v nebi už budeme len s Pánom a budeme riešiť len Pána a tieto veci. Ale stále sme na tomto svete a Pán nám dal rôzne talenty a veci, ktoré nás zaujímajú, skrze ktoré môžeme práve komunikovať s inými ľuďmi. A mne sa páči, že v zahraničí je aj viac takých tvorcov, jednu takú aj babu som našla, čo ona práve mieša tie posolstvá o Pánovi Ježišovi a lifestyle. A také niečo by som aj ja práve chcela aj potom hlavne na tom hlavnom profile, lebo väčšinou to je tak vykryštalizované, že bude to len video o Pánovi Ježišovi alebo nejaké akože iné, ale podľa mňa je strašne cool aj spájať veci. Že napríklad som spravila takú baseň o mojom živote a Pánovi Ježišovi, čo bolo referencia vlastne na taký dokument, ktorý sme mali, svedectvo, čo spracovala kamarátka a tam vlastne už sa mieša, hej, to umenie a evanjelium. Čiže to tak chcem pozbudiť. A podľa mňa napríklad aj fashion. Teraz mám zo sekáča mikinu. Ja som normálne akože skoro... ja som cítila takú Božiu prítomnosť, keď som prišla do toho sekáča. Možno to, neviem, či tu budete vidieť, ale tam je, že God keeps his promises. To je nádherný. Wow. A normálne ja som sa skoro rozplakala. Takže, no, chápete, že sekáči ešte aj cez oblečenie k vám môže Boh hovoriť. Amen. A cez x veci, akože je to hustý. Tam je inak... Mně se to... Promiň. Hej, sorry, že tam je najmavá archa tak pekne, akože... Ja to na to koukám, no, takový... Že podľa mňa je strašne super, keď fakt aj kresťania idú do tých rôznych, lebo si vezmite, že diabol, on ako keby obsadil, alebo zdá sa, že obsadil, ale vieme, že je porazený, haha. Takže proste... že teraz to Haleluja. Ešte tak vyzerá, hej, a sme na tomto svete, ale že proste všade v hudbe, vo fashion, proste fashion priemysel, demonické proste veci, keď na Fashion Week som bola viackrát, tak som pozerala, že what, proste hudba, deto. Ale my ako kresťania máme mať tú nadvladu a máme tú autoritu, len častokrát kresťania boli v úzadí. A to je presne ten point, čo chcem tým povedať, že my môžeme zdieľať aj iné veci a ukazovať na Krista proste a môžeme zdieľať aj klasické veci, čo zažívame, aby tu ľudia videli, že sme normálni.
a zároveň do tých akože klasických vecí, čo oni majú radi, vkladať Krista. Či už je to fashion, keď nás baví, alebo, ja neviem, recepty, že môžeš variť, napríklad aj Andy varí a treba dať nejaký, ja neviem, veršík na záver, alebo niečo proste. Takže tak som vás chcela inšpirovať, že do toho, čo vás baví, to sa dá tak kreatívne a Boh vám dá vlastne nápady a ten smer, že čo máte robiť, keď sa mu odovzdáte. Já toho chci hrozně kvitovat, protože já jsem velký zastánce toho, co ty říkáš, protože já sám jakoby se považuji za kreativního člověka, stříhám vlasy a v tom vidím obrovskou kreativitu a zároveň je to práce s lidma. A pro mě to, Bůh mi dal nádhernou platformu, kde se můžu potkávat s lidmi, který bych normálně jinak ani nepotkal. A můžu i tu skrze svoji kreativitu a skrze tu práci, kterou dělám, odrážet jeho charakter, protože on je zdrojem kreativity, on je Bůh kreativity, on stvořil vesmír, on stvořil tu zem, on stvořil nás lidi a jestli v tom není kreativita, tak já nevím, v čem by měla být. A mně se moc líbí to, jak říkáš, ty věci propojovat. A jeden můj bývalý učitel na biblické škole, Christian Okraheim, říká věc, on to má určitě od nějakého jiného kazatele, ale ta věc je hrozně super. On říká, kažte evangelium a když už nevíte jak, tak ho kažte slovy. Amen. Že vlastně náš celý život by měl být odrazem Boží slávy a Kristovy lásky a my jsme vlastně takový jak ty reflektory, který když jsme nastavený na Ježíše, tak jsme jak takový zrcadlo, který jak vidíme Ježíše, tak ho odrážíme ostatním lidem. A to je vlastně i to, co ty děláš svým životem i svým životem na sociálních sítích. A to, co žiješ, tak sdílíš. Máš tam nějaký hranice, že pak jsou nějaké věci, které žiješ, já to nechci říct jako v tom reálném životě, protože i to, co sdílíš na sociálních sítích, je taky reálný, ale v tom nevirálním životě máš tam nějaké jako hranice, co už jak kdyby ven nepustíš, co si uchováváš jakoby pro sebe, po případě na nějaký rozhovory se svýma nejbližšíma. Protože častokrát si myslím, že tam vnímám takový zmatek, že lidi nevědí, do jaký míry se mají sdílet, nemají sdílet, do jaký míry mají být autentický nebo méně autentický. Hej, úplne chápem, na čo naražaš, lebo to sme teraz riešili aj s kamoškou, pred pár dňami mi volala, že by tiež chcela začať tvoriť, čo som bola úplne extrémne rada, lebo ja každého takto podporujem, že yes, just do it. A vlastne ona tiež sa ma pýtala a radila, že či šerovať a čo šerovať, do akej miery, lebo má úžasný príbeh, svedectvo, ale zároveň je to veľmi osobné a je to jej súkromie a keď to už raz povie, tak už to akoby všetci vedia trvalo, hej. A vlastne ja som taká, že som si od začiatku dávala pozor na to súkromie a celkovo. A až tak viac som sa otvorila aj práve v tom filme, ktorý ešte nie je online, ale v pár mestách bol a potom bude online, takže si ho budete môcť pozrieť. Super. Vlastne, kto nevie, o čo sa jedná, tak je to dokumentárny film Cesta, krátkometrážny, má to okolo polhoďky približne a moja kamarátka zaznamenala vlastne to, čo sa všetko dialo v mojom živote, ako Boh zmenil môj život. Takže tam som sa tak otvorila, že tam boli aj moji rodičia tak spolu, tak prvýkrát spolu a na kamere, že aj oni sa tak otvorili, aj vlastne blízki moji ľudia, kamaráti a kazateľ proste ešte z mesta, v ktorom som vyrastala. Takže tú hranicu je dôležité si určiť ako každý sám, lebo každý má inak nastavené to, čo by chcel povedať, čo by nechcel povedať. A treba jasné, že si dávať pozor, že keď už niečo raz povieme, tak už to fakt tam bude akoby kvázi natrvalo, že aj keď vymažeme to video, tak tí ľudia, niekto si to môže nahrať, stiahnuť a má to nejaké archívy, asi tie všetky aplikácie a tak. Takže vždycky zvažovať, modliť sa za to a nerobiť bez hlavou, že tak teraz niečo zazdielam a potom ľutujem, že som to spravil. Ale zároveň sa nebať dať vonku ten príbeh, že zase si myslím, že je byť až príliš ostražitý na to, že čo mám povedať, čo nemám povedať, že tak to proste odozdať Bohu, nech On mi dá múdrosť, čo mám povedať, čo nemám povedať. A tak, takže super. Múdrosti, že fakt ten kľúč, že sa mi strašne páči, jak je v Biblii, že proste o Boha, o múdrosť a On vám ju dá. Tak keď budeme prosiť Pána, tak sa nemusíme báť, že by sme niečo zborali alebo tak, že nás bude On viesť a nechať sa Duchom Svätým viesť. Lebo keby sme to mali robiť podľa seba, tak jasné, že môžu nastať nejaké big fails, ale keď to dozdáme jemu, tak verím, že to bude fajn. Super. Chci se ještě zeptat, vezmu další otázku z publika.
Pokládáte výborné otázky. Píšou ti lidé, co nově uvěřili, případně píšou, že uvěřili kvůli tomu Instagramu, a já zároveň k tomu ještě přidám, do jaký míry s tím zacházíš jako s evangelizačním prostředkem, jestli to tak můžu říct. Jasne. Myslíš akoby následný follow-up, alebo evangelizačný prostředek? Nevím přesně, jak to máš. Evangelizační prostředek v tom slova smyslu, že do jaké míry jakoby to tvoje sdílení se na sociálních sítích bereš jako misie de facto, bereš jako způsob, jak můžeš lidem kázat Krista a no, doufám, že to tak dává smysl. Hej. V podstate ja to mám na srdci už od začiatku, ako som sa vrátila k Bohu, ako ste počuli ten príbeh. A nie len takto online, ale aj offline, že vlastne keď sa dá, tak idem na evangelizáciu venku a tak, že ja som taký, že aj venkovní typ, alebo jak to nazvať, aj online. Alebo je to pre mňa úplne iné, keď sa pozerám do tváre toho človeka, aj keď niektorí ma odmietnú a povedia čauko, nechcem to počúvať, ale niektorí sú úplne že otvorení a sú dojatí a vidíš hneď tú reakciu, kdežto na internete veľa ľudí možno sa ani neozve, ale že sa ich to dotkne, že to je taký ten rozdiel a na internete zase to má oveľa väčší zásah, že tam to môže vidieť 10 000, 100 000 ľudí, čo bežne by som ani toľko nevedela. Hej, samozrejme osloviť, to by museli byť nejaké big Christian akcie, čo verím, že v budúcnosti budú aj väčšie akcie na Slovensku, Česku, lebo musí už aj Európa konečne vejky, halo, kresťania. Trebalo by už. Tak sa na to teším. No, ale vlastne beriem to ako... Ja by som sa nepovedala, že nejak misionár, alebo to ja to beriem ako prirodzenú súčasť, čo by každý kresťan mal robiť, lebo dneska už sú rôzne také pomenovania a tak, ale si myslím, že to je normálne, že my ako jeho učeníci by sme každý z nás to mali robiť, že je to tak, čo nám povedal, že máme robiť, takže tak. A čo sa teda toho týka, tak ľudia píšu, hej, a je to skvelé, lebo mňa to najviac vie potešiť, keď niekto že říká, že videl som tvoje video a ma to proste približilo viac k Bohu, alebo začal som sa zaujímať a tak. A ja som častokrát poslala hlasovky, že potom sa pýtali, ako treba prehlbiť ten vzťah. A to je strašne veľa, fakt strašne veľa mladých ľudí. A potom som už to nedávala ani všetkým tie hlasovky ako odpovedať, lebo písať to by bolo ešte dlhšie ako hlasovky. Ja som taký hlasovkový typ. Tak potom som natočila na YouTube také video, že ako mať osobný vzťah s Bohom. Tam sú úplne ako základy, že modlitba, a čítanie Božieho slova, spoločenstvo a také všetky tieto veci. A teraz už posielam vlastne ten link. Čiže keď sa niekto zaujíma, poviem aj niečo osobné, za niekoho sa modlím, to je fakt individuálne podľa toho, čo sa pýta. Že častokrát sa aj mladí ľudia mi zveria s ich problémami, lebo trebárs nemajú naokolo niekoho, komu by dôverovali a napíšu mi to, čo riešia. Takže buď sa za nich modlím v tých direktoch, alebo pokiaľ fakt majú záujem o vzťah s Bohom, tak im posielam trebárs videjko a rôzne takéto formy, že je to skvelé. A je to úplne zasa iná forma, ako keď je ten osobný kontakt s ľuďmi, ale myslím si, že veľmi veľa ľudí a hlavne mladých ľudí skrze práve tie sociálne siete robí tie krôčiky k Bohu. Že to je taký veľký nástroj a myslím si, že ešte v najbližších rokoch cirkev to bude ešte viac vidieť a chápať, že sa budú robiť rôzne veci skrze tie sociálne siete, čo sa už robia, že veľa cirkví to aj pochopilo a riešia takéto tematiky alebo majú svoje Instagramy, TikToky a fakt viem, že aj tí ľudia, čo majú takéto svoje siete, takže to má to ovocie a úžasne sa to šíri a že máme ísť cez takto aj vlastne okna, cez Windowsy a všetko, takže je to také, že wow, že ten človek je vlastne doma alebo niekde v svojom pohodlí, swipuje mobil, je tam a zrazu, vieš, vyskočí na neho tá dobrá správa, vieš, že už ani neujde, akoby, že myslím si, že už v dnešnej dobe není tak veľa ľudí, čo by evangelizovalo na ulici. I keď akože my to robíme, aj mám veľa v mojom okolí ľudí, čo to robia, ale že hlavne mladí ľudia takto, keď sú sami a na mobile, čo je akože ich prirodzené, treba z prostredie, že tam sú mega dlho a zrazu niečo také im vyjde, tak si myslím, že je to skvelá cesta akože na oslovenie. Určitě. Kde jinde než, nebo i ať tam můžeme šířit Boží slovo a evangelium. A to rovnou to nahrává na další otázku z publika. Tím, jak jsi mluvila, že přesně, jakoby církev už nějakým způsobem se adaptuje
i na to se prezentovat na sociálních sítích, zakládají Instagramy, TikToky, točí videa. Máš nějaké rady pro církevní nebo mládežnickou aktivitu na sociálních sítích a jak je spravovat? My sme vlastne teraz to už sú asi 2 týždne, či? Hej, 2 týždne, mali takú konferenciu aj s Veronikou, divokou tvorkyňou, Kalim, a ešte určite plánujeme, lebo má to ovocie do budúcna. Sme rozmýšľali, že by sme spravili v Prahe, takže to je bližšie ako na Slovensku, vtedy sme mali v Bratislave. A potom budeme asi aj na Slovensku robiť, kde práve chceme vyučovať ľudí. Minule tam bolo tak do 30 ľudí. Vyučovali sme, že ako používať tie sociálne siete v rámci práve takýchto videí, keďže my to už robíme ako roky. A je to skvelé, takže môžete sledovať naše siete a potom prísť alebo na stránke fireproduction.sk, tam by ste mali niekde nájsť info. Ale v podstate je to také, že ja nie som tiež úplný expert na nejaký marketing a takéto, že čo sa týka profilu, ale hlavne je, že byť aktívny určite, že keď dá človek len raz za mesiac post, tak nemá to taký dosah, taký reach. A myslím si, že je skvelé práve tam ukazovať aj tú ľudskosť, že tých ľudí, mne sa páči napríklad veľmi Instagram City Houseu, tu z Brna, akože tam majú vlastne fotky ľudí a tak, lebo veľa možno v cirkvi dáva práve len tie grafiky, čo je super, že možno skôr berú tie Instagramy ako informačný, že majú charakter, že tu vtedy máme mládež, dajú nejakú grafiku, tu toto. Ale myslím si, že práve keď ukážeme aj tým ľuďom, že prídu na profil našej cirkvi, že práve tých ľudí a ako to tam treba vyzerá, hej, ten vizuál znútra, že tak vyzerajú chvály, tak tu máme mládež a tak. To sa mi pripomenulo teraz, spravila také videjko na môj TikTok, že poď so mnou do cirkvi. Hej, lebo ja mám rôzne, že poď so mnou, ja neviem, zjesť si retro sladkosti alebo niečo, tak kde na výlet a tak som zrobila, že zrazu prišiel, som bola na chválach, to som chválila Pána a zrazu, že mám spraviť také video, že čo som to nespravila skôr, že to je dobrý nápad, no. A potom som spravila takú, ako keby tur po našej cirkvi, že čo tam máme ako kavárnu, tu sú chvály, tu toto, akože takú komentovanú, že tam bol voiceover. A na základe toho, čo som bola úplne, že wow, že ďaká Bohu proste aj reálne prišli ľudia do cirkvi. Že strašne veľa ľudí to aj hejtilo, že to čo je a sekta, no viete, čo hovoria na naša cirkev a tak. Ale veľmi veľa ľudí, že proste to videlo a fakt, že jeden pán, ktorý má extrémne svedectvo, že bol proste vo väzení a extrémne veci zažil, čo by som vôbec nepovedala, vôbec nie je to ani nejak, že cieľovka, tak on má asi okolo 50 rokov, možno viac a na základe toho videa proste prišiel a je už dlho v cirkvi, sa obrátil, proste, ďaká Bohu, ja som bola úplne z toho, že wow, že som nečakala, jak si to Pán použije a akým spôsobom a pre koho. A potom som sa modlila, že ma to tak pozbudilo vo viere, som bola taká vďačná Bohu, že Pane, ešte si to použije, ešte ďalšieho. A potom aj nejaké dievča, že prišla, taká to mala okolo toľko rokov, jak ja, a že proste swipeovala a ja som sa pýtala, jak prišla na našu cirkev a že videla som nejaké video, ja som to swipela a znovu vyšlo nejaké tvoje video, tak už som prišla a že wow, tak to je hustý, že fakt také veci, že rôznymi spôsobmi my možno častokrát nevieme, ako osloviť ľudí a tak, ale aj toto je jeden z spôsobov, ako môžete proste pozvať, napríklad na mládež, spraviť nejakú cool pozvánku, proste, že ste tam viacerí, parta mladých ľudí a myslím si, že veľa mladých ľudí hľadá to prijatie, hľadá partiu kamarátov a vo svete nachádzajú proste tých ľudí, čo proste robia zlé veci, zlé party, drogy, pijú alkohol a tak a teraz ich pozvú super ľudia, s ktorými je sranda, kde sa cítia prijatí, kde proste je Boh hlavne, ktorým zmení život. Takže myslím si, že určite kebyže spravíte aj napríklad na ďalší rok konferencie nejakú pozvánku alebo na vašu mládež, tak si myslím, že to bude mať veľkú efektivitu a viete to poslať kamošom alebo vašim ešte neviericím kamošom a na sieťach, keď to pôjde tiež proste. Skvelý. Takže takéto rôzne nápady sú a treba sa za to určite modliť a fakt ja preferujem tú tvár, ten hlas. Že jasné, tá grafika je mega, ale prečo neukázať, hej, aj ten interiér a tak vlastne dlho sa cirkev tak možno skrývala, alebo boli, že my príde za dverami tej cirkvi, mali tú svoju community a my musíme vychádzať práve von, že viac, aby na námestia, tak ako včera sme chválili, proste videli ľudia, že áno, cirkev tu v Česku je a nie sme, že dvaja, ale je nás viac a bude nás stále viac. Amen. Aby videli, že sa nehambíme za Ježiša, že fakt, keď viac ľudí, čo som už spomínala, natočí
ten príbeh napíše, kľudne môžete natočiť, napísať svedectvo a keby ste chceli a nevedeli ako na to, tak kľudne mi napíšte na Insta a pokiaľ bude možnosť, tak sa budem snažiť vám odpovedať a pomôcť, že ako na to. Takže tak. Moc děkujem. Moc děkujem. Je něco, co máš ještě na srdci, co tu ještě nezaznělo, máme posledních 5 minut, předat tady těm nádherným mladým lidem. Poslední věc, co bys jim teďka chtěla říct, co si ještě nechykla, jestli je něco takového. Tak ja som hlavne veľmi vďačná, že ste ma tu pozvali, že som mohla ku vám rozprávať a veľmi si vážim, že vás tu toľko prišlo. A názov tejto konferencie a celá téma je teda lifestyle, tak vám fakt prajem a žehnám, aby ten váš životný štýl, ako aj povedal Dominik, vašim životným štýlom ste boli svetlom tam, kde budete, aby naozaj nielen tými slovami, čo je aj skvelé povedať, čo vás pozbudzujem, že niekedy fakt je to fajn slovom, ale niekedy aj to len, ako sa správate, ako budete vystupovať pred vašimi kamošmi, blízkymi, tak vie tá Božia láska prúdiť skrze vás k tým ľuďom. A to je veľmi dôležité. A čo sa týka sociálnych sietí, keď niekto zvažujete nad tým, tak určite choďte do toho. Ja vám budem držať palce a rešerovať tie videá a budem sa tešiť, keď uvidím viac takýchto odvážnych mladých ľudí na TikToku, YouTube, Facebooku, proste všade možne. A nielen mladých ľudí, v každom veku, či ste proste pastori, kazatelia, každý má fakt svedectvo, keď ste zažili nejaké uzdravenie alebo niečo, ja to proste milujem zaznamenávať tie príbehy ľudí a keď ľudia uvidia, že je tu na Slovensku, v Česku toľko ľudí, ktorých Boh uzdravil, vyslobodil, tak si povedia, že wow, že napríklad ja som chorý, tiež mám nejaký problém a to fakt Boh ma môže uzdraviť, že to je fakt reálne a proste budú vás treba skontaktovať alebo začnú sa modliť na základe vášho svedectva, takže určite nenechávajte si to svedectvo len v cirkvi medzi ľuďmi, čo je super zdieľať hlavne v cirkvi aj medzi sebou, ale zdieľajte a šerujte to aj všade, kde môžete, proste či už na nete alebo s ľuďmi okolo. Takže vám žehnám a prajem odvahu, aby ste boli odvážni a budem sa tešiť na všetky vaše svedectvá a veci. Rizika, dámy a pánové. Tak, já to uzavřu modlitbou. Nebeský tatínku, tak já ti chci tak moc poděkovat za ten čas, pane. Děkujeme ti za ty věci, které mohly zaznít. Děkujeme ti za to, že jsi dneska inspiroval, pane, mladé lidi k tomu, aby se nebáli žít s tebou, pane, aby se nebáli žít s tebou na každém kroku, pane, ať už ve škole, v práci, kdekoliv, pane. Já tě tak chci moc prosit, pane, aby si inspiroval mladé lidi, aby opravdu se nebáli sdílet tebe, pane, i na sociálních sítích, pane. Díky za to, že to je platforma, pane, kterou se nemusíme bát, pane, ale že to je platforma, kterou můžeme vidět jako obrovský požehnání a dar, pane, že i tam můžeme být vidět, pane, že i tam můžeme být slyšet, pane. A tak já se modlím, pane, aby si dával lidem moudrost, pane, jakým způsobem se tam pohybovat, jakým způsobem na tebe, Kriste, odrážet. A děkujeme ti za to, pane, že se budeš oslavovat, pane. Děkuji ti za to, že už teďka se slavíš, pane. Moc děkujeme za Ziku, pane, a za její příběh a za to, že ji vedeš, pane. Tak se tak modlíme za její život, pane, aby si ji žehnal, aby si jí dával moudrost a sílu chodit dál, pane, věrně v tom povolání, pane, který máš na jejím životě, pane. A ti tak děkuju za to, že jsi ji povolal, že jsi ji pomazal, pane, aby se stala hlasem pro mnohé, pane, hlasem ke spasení pro mnohé lidi, pane. My ti za to děkujeme, pane, a děkujeme ti za to, že se oslavuješ skrze její život a skrze její sdílení a její práci. A děkujeme ti za to, že se ještě mnohem více oslavíš. Že její služba bude mít mnohé ovoce, pane, a děkujeme ti za ty rozhodnutí, pane, které tady můžou i padnout na téhle konferenci od lidí, pane, který ti dávají svoje ano, pane, který ti dávají svoje ano žít s tebou a žít s tebou na 100%. Děkujeme ti za to, že to rozhodnutí postíš a že bude mít hojné ovoce. Děkujeme ti, pane Ježíši. Sláva tobě. Amen. Amen.